Zatmenia nebeských telies sú úkazy pomerne vzácne a z rôznych hľadísk veľmi zaujímavé. Svedkami čiastočného zatmenia mesiaca ste sa mohli stať aj vy, milí diváci, ak ste v piatok večer uprali svoj zrak na oblohu. Zatmenie mesiaca je prírodný úkaz, ktorý nastáva vtedy, ak sa slnko, zem a mesiac dostanú do jednej priamky a zemský tieň dopadne na mesiac. Dochádza k tomu vždy, keď je mesiac plne a zároveň je v blízkosti ekliptiky. Zatmenie mesiaca nemá pre vedcov veľký význam. Zafarbenie mesiaca, keď vojde celý do tieňa, keď je tzv. Úplné zatmenie a intenzita toho tieňa a kontakty mesačných útvarov so zemským tieňom nám umožňujú sledovať sploštenie atmosféry našej Zeme a znečistenie vysokej atmosféry Zeme, napríklad po sopečných erupciách alebo nejakých ekologických haváriách a podobne. Zatmenie môže nastať, keď je mesiac vo fáze splnu. Zatmenie mesiaca však nepozorujeme pri každom splne, pretože dráha mesiaca je mierne sklonená a tak mesiac jednoducho prejde ponad alebo popod slnko a zatmenie nenastane. Aby sme mohli pozorovať zatmenie, musí byť mesiac zároveň v blízkosti jedného z uzlov svojej dráhy okolo Zeme. Princíp spočíva v prechode mesiaca tieňom našej Zeme. Keď mesiac prechádza týmto tieňom, tak nastáva zatmenie. Keď prechádza celý, nastáva úplné zatmenie. Keď prechádza len časť mesiaca, tak čiastočné zatmenie. Frekvencia zatmení mesiaca sa opakuje s periódou Saros. Za toto obdobie nastáva 28 zatmení mesiaca, z ktorých je asi polovica úplných. V jednom roku môžu nastať najviac 3 zatmenia mesiaca.